6 Matej Šmík, 10 Tomáš Tkáč, 14 kapitán Karol Sedláček, 9 Martin Gonda, 17 Minul Kim, 21 Gabriel Tramontina, 30 Miroslav Šimon Hrobák, 16 Jakub Gonda, 99 Lukáš Korkoš. Striedať sú pripravení s jednotkou Patrik Novota, 96 Matej Kunzo, 7 Salomota Jabor a s trojkou Marko Dancoš. V základnej zostave mužstve Partizána Bardejov s jednotkou Filip Sobek, 6 Jakub Verčimak, 8 Darwin Samuel, 9 Samuel Marček, 12 Robert Makel, 14 Jan Ducár, 15 Hugo Šot, 16 Richard Nemergut, 21 Samuel Sobko, 22 má kapitán Miroslav Hanuščák a s 25 Janer Moskera. Striedať sú pripravení 24 Zdenko Prokeš, 4 Miroslav Keresteš, 4 Martin Šalata, 5 Godefroj Christo Boristov, 7 Miloš Martin Šubert, 10 Pavel Martinek, 11 Dávid Zamborský, 20 Michal Verecký a s 23 Ľuboš Tkáčik. Takže milí diváci, máme tu druhý poločas, hej, takže ideme na to. V druhom polčase máme striedanie v mužstve Partizána Bardejov Ziš hráč číslo Jakub Čipek a striedal ho hráč číslom 11 Dávid Zamborský a v mužstve Oška Rudňany z ihriska schádza hráč číslom 99 Lukáš Korkoš, striedal ho hráč číslom 3 Marko Dancoš a schádza hráč číslom 17 Milwaukee.